Vedec roka Slovenskej republiky, kategória Osobnosť medzinárodnej spolupráce. Samozrejme, že okrem pôsobenia v laboratóriách, okrem pôsobenia v nejakých prednáškových miestnostiach je veľmi nutné byť v kontakte s partnermi a často online nestačí, čiže je veľmi dôležité cestovať a zúčastňovať sa zasadnutí rôznych orgánov, organizácií pri prezentovaní rôznych koncepcií, stratégií, pretože tam sú posolstva, ktoré sú dôležité, aby sme vedeli, akým smerom nasmerovať náš vývoj.